Julko, toto je najlepšia horčica, že mustard. Parádny štrajk, chlapci. Parádny toto. Už ich máme na lopate. Toto dlho nevydržia. Počul si, Puchar? Ako keby niekde z diaľky hovoril niečo nejaký štrajkokaz. Tiež som niečo započul, ale vieš, moje radary to rušia štrajkokazov, to neprejde. Ani ja som nič nepočul. No čo, kolegovia, nechcete skončiť s tým cirkusom? S akým cirkusom? My sme len obyčajní protestujúci proletári. Prosím ťa, mohol by si byť normálny? Čo? Ja, vlastne, je dosť absurdné, že sa tu pýtam práve teba, čo? To bol dobrý fór. No, vidíš. Ja som najnormálnejší pod slnkom, Kováč. Akurát mám úver a ty ma chceš vyhľadať. Zmizni! Zmizni, ty vykoristovateľ! Čo robíš, prosím ťa? Si sa zbláznil, či čo? Chyťa, berte parky a hačte a my vyparkujeme hostade to. Choď preč a vráť sa, až kým si vstúpiš do svedomia. Zbláznil si sa, či čo? Počkaj, nechaj, tento chcem hodiť. Nie, daj sem! To je posvetná vec! No. Posvetný pár? Samozrejme, ešte takto krásne prasknutý si normálny, nebudeme to míňať na hádzanie. No, a čo by sme zajtra jedli, že? Vy ste fakt pán dať svokom, všetci do jedného.